Ahojte, milí priatelia. Takže prvé dojmy z Kongresu Európskej federácie spinálnych pacientov sú tu. Sú veľmi pozitívne. Hlavný cieľ, s ktorým som na tento kongres išiel, si myslím celkom zaujímavo vyšiel. Zohnal som ďalších partnerov do projektu cezhraničnej inklúzie. Verím, že tento projekt pôjde podľa očakávaní a že dosiahneme ten hlavný cieľ, ktorým je túr po Európe, kde by sme nazberali dostatok informácií a vytvorili akúsi databázu toho, kde ktorá krajina, akým spôsobom tam funguje. Mne osobne sa politika sociálnej inklúzie veľmi páči a hlavnou témou tohto kongresu bola práve participácia zdravotne znevýhodnených ľudí na politike Európskej únie. Priatelia, veľmi ma zaujíma váš názor. Čo si myslíte? Mali by zdravotne znevýhodnení ľudia participovať na takejto politike? Áno? Nie? Čo si myslíte? Píšte prosím do komentov, budem veľmi vďačný, ak túto tému rozoberieme trochu viac. Ahojte.